Dobrý deň. V tejto lekcii sa naučíme, ako si vytvoriť videokvíz za pomoci www stránky edpuzzle.com. Spustíme internetový prehliadač, napíšeme www stránku edpuzzle.com, prihlásime sa cez tlačítko Login, učiteľ sa prihlasuje cez tlačítko Teacher, študenti a žiaci sa prihlasujú cez tlačítko Student. Pokiaľ ešte nemáte vytvorené konto na edpuzzle.com, môžete si ho vytvoriť cez tlačítko Sign Up, alebo sa môžete prihlásiť cez svoj Google účet alebo účet Edmodo. Ja sa teraz prihlásim cez konto, ktoré som si už predtým vytvoril. Následne na tejto uvítacej obrazovke vidím, že už mám vytvorené dva videokvízy. Čo to vlastne videokvíz je, vám obzrejmím na tomto druhom videu. Dám si ho pozrieť ako študent. Teraz ho vidím vlastne ako ho vidí študent. Video si pustím cez tlačítko Play. A teraz sa vlastne pýtam. Tento otáznik mi zastavil video, kde som položil otázku. Prvé tlačítko na tablete v spodnej lište v tvare zatočenej šípky znamená. Pýtam sa, čo znamená toto tlačítko na tablete. Bude to ísť na hlavnú obrazovku, alebo je to krok späť. Študent odpovedá podľa svojich vedomostí a klikne na tlačítko potom Continue. Tlačítko znamená akcia späť, krok späť. Toto tlačítko znamená... A teraz otázka číslo 2 vo videokvíze. Tlačítko v tvare domčeku znamená zobrazenie hlavnej obrazovky tabletu alebo spustiť prehliadač internetu. Opäť študent odpovedá na moju otázku. Výhodou je, že učiteľ interaktívne vidí odpovede študentov a môže na ne reagovať. A takto si vlastne prejsť celým videokvízom so študentmi, či porozumeli obsahu. Takže teraz vám ukážem, ako si vytvoriť takýto videokvíz. Kliknem na tlačítko Back. V hornom menu vyberiem tlačítko Search ako hľadaj. Môžem hľadať vo videách, ktoré už sú na Edpuzzle, alebo môžem hľadať na YouTube alebo na iných www stránkach. Skúsim vytvoriť teraz narýchlo kvíz o Mount Evereste. Takže dám si hľadať na YouTube. Pokiaľ chcete si vytvoriť vaše vlastné video, ktoré máte nahrané v počítači, môžete si ho sem nahrať cez tlačítko Upload. Teraz idem hľadať nejaké video na Mount Everest. Takže nájde mi tu veľa videí. Na YouTube je cez 1 000 000 videí, takže je z čoho vyberať. Pokiaľ sa mi teda také video už páči, ja teraz námatkou vyberiem toto video. Pri každom videu je napísané use it, ako použi ho. Tak vyberiem use it, vidím, že video má 4 minúty 26 sekúnd. Toto má 44 minút, vyberiem toto video na túto krátku ukážku. A som v tzv. Strihacom móde, kde pre môj videokvíz môžem ešte zmenšiť toto video. Táto prvá červená mriežka znamená začiatok videa, táto druhá mriežka znamená koniec videa. Pustím si video, pretočím. Mount Everest is 29,029 feet based on a 1954 ground measurement. A satellite-based measurement in 1999 found it to be 6 feet taller, but this was disputed. Number 20. Môže byť. Takže pokiaľ som si vybral z videa ukážku, ktorú chcem použiť do môjho videokvízu, postupujem v ďalších krokoch. Prvý krok je teda orezanie videa, vybral som si len 12 sekúnd. Druhý krok, môžem nahrať vlastný text miesto pôvodného textu, ktorý bol vo videu. Ten teraz preskočíme. Tretí krok, môžem nahrať pesničku do videa, takzvaný podmas. To teraz tiež preskočíme a v štvrtom kroku už si vytvárame vlastne otázky pre študentov. Jednoduchým Mount Everest is 29,029. Môžem video hocikedy zastaviť a keď sa chcem študentov niečo opýtať, tak si nastavím v ktorom kroku sa chcem vo videu niečo opýtať, napríklad po pár sekundách sa chcem opýtať,
ako sa volá najvyšší vrch na svete, tak kliknem do tohto otázniku a mám na výber z troch možností. Prvá možnosť je jednoduchá otázka, druhá možnosť je výber z viacerých možností, môže byť aj viac správnych odpovedí, je len na mne vlastne akú obťažnosť kvízu vytvorím. A tretí typ je komentár. Takže v prvej otázke môžem dať, ako sa volá najvyšší vrch na svete a študenti mi naň zodpovedajú. 54 ground measurement. A satellite-based measurement in 1990. A vidím, že sa mi vo videu zjavil otázniček, na ktorom video zastane a študenti budú musieť zodpovedať na moju otázku. Pokiaľ chcem položiť ďalšiu otázku, napríklad nejakú kvízovú, v ďalšom kroku, napríklad v tomto, v 7 sekunde, kliknem na otáznik, vyberiem teda kvízovú otázku a spýtam sa, koľko metrov má Mount Everest. Takže môžem si vybrať z dvoch odpovedí alebo aj viacerých odpovedí. Pokiaľ chcem určiť, ktorá odpoveď je správna, kliknem túto zelenú fajku, kde môžu byť aj dve odpovede správne. Takže napíšeme si odpoveď. Uložíme si moje odpovede a opäť klikneme na tlačítko 99 found it to be 6 feet taller, but this was disputed. Number 2. Takto vlastne pokračujem video kvízu, vytváraní videokvízu a na záver si ho uložím a ukončím cez tlačítko finish. Priradím si ho k svojej triede a dám tlačítko odoslať. Prevent skipping znamená, že video nebudú môcť študenti pretáčať. Takže v podstate budú musieť odpovedať najprv na otázku, aby mohli ďalej pozerať toto video. Dáme odoslať a tým pádom sa mi zjavilo video v mojich videokvízoch, kde si ich môžem prezerať ako študent. Študenti po prihlásení na stránku Add a Puzzle sa dostanú do tejto miestnosti, keď zadajú tieto písmená TourDuel, dá sa vyhľadávať vlastne miestnosť, ktorú som vytvoril. Cez zadanie tohto kódu TourDuel nájdu vlastne všetky tieto videá, ktoré sú tu pre nich pripravené a cez tlačítko Play si ich jednoducho budú môcť púšťať a odpovedať na moje otázky. Ďakujem vám zatiaľ za pozornosť. Teším sa na ďalšie videá.